Jasné, jasné. A ja kašlem na to, hádam, dokážeme zmontovať jednu blbú posteľ. Počkaj, ja vidím, že to trošku zamotal. Nech sa pozriem do toho návodu. Tak. Po našom to nie je. To kde ste kúpili? Však na Ukrajine, kde asi? Bože môj. Ale je to po poľsky, ale hlavne sú to obrázky a nemusíme rozumieť každému slovu. Počkaj, vy chcete povedať, že ste rozmontovali tú starú posteľ a teraz neviete zmontovať tú novú? Čo by sme nevedeli, však všetky postele sa montujú rovnako, však keby ma žena nezdržoval, tak už by som to dávno mal. Ale pozri sa, už som na to prišiel, aha. Vidíš, aj píšu, že skrutka po poľsky je šrúb, no a skrutkovač je šrúbokret. No tak teraz neviem, či pozeráte návod, alebo luštíte krížovku. No, pozri sa, takže... Dobre sa pozri na ten obrázok, Milko, pro Boha. Vidíš, no, že... No. Aha. Jasné, takže najprv teda zmontujeme rám, nie? Ale čomu no, nerozumieš? No tak tým obrázkom nerozumím, nie, to je celé divné, tak debilne nakreslené. Tak musíme zmontovať rám a... Čo? Jaj! Aj takto, jasné. Musíme zmontovať rám. Dobre. A na to ide, tam píšu, že rúšt listovový. Ale ty si rúšt, jaký rúšt? No, rošt. Rošt, rovno. Áno, a dobre, potom takže... ide číslo 5. 5? Nikita, nájdi bod číslo 5. Ty trubý roh zmizol teraz, keď ho najviac potrebujeme. No ty to chápeš? To sú tí mladí. Ty sa pre nich ideš aj roztrhať a im je to fúk. Tak, vieš čo, tento návod je fakt na nič. Aj, pokoj, žena, pokoj, my to zvládneme. Podaj mi šrubokret.